Nevyhadzujte poštu, ktorá vám môže zachrániť život. Vedeli ste, že na Slovensku každý rok pribudne 3000 nových prípadov rakoviny prsníka a ďalších 4000 ľudí sa dozvie, že má rakovinu hrubého čreva alebo konečníka. Aj preto si mnohí z vás našli v pošte pozvánku od zdravotnej poisťovne. Ak patríte do rizikovej skupiny, poslali sme vám pozvánku na onkokontrolu, alebo ak chcete pozvánku na screening. A výsledok? V porovnaní so zahraničím nie sme na tom najhoršie, ale mohlo by to byť lepšie. Na vyšetrenie rakoviny krčka maternice u nás na Slovensku reaguje zhruba 40% žien. O niečo viac poistencov prichádza na vyšetrenie rakoviny hrubého čreva alebo konečníka. To znamená, že viac ako polovica rizikových pacientov ignoruje pozvánku na onkokontrolu. Venujte prosím pozornosť pošte od svojej zdravotnej poisťovne. Preventívna prehliadka vám môže zachrániť život.